Nejakých filmových hrdinov nemám, ale rád som čítal a zaujali ma knižky o moriach a oceánoch. Bol to Jean-Jacques Cousteau, neskôr Hans Haas, jeho expedícia Xarifa. Práve výskum v oblasti paleontológie mi umožnil alebo otvoril cestu vedy o živote našich organizmov, o vývoji našej planéty. A tak postupne od pradávneho života som sa dostal aj k vývoju vlastne planéty, na ktorej žijeme, planéty Zem. Naša planéta, o ktorej vieme vlastne veľmi málo, hoci na nej žijeme, na nej stoja budovy, na nej sú lesy, polia, čiže celé naše okolie, ale koľkáti z nás vedia, že táto neživá príroda je vlastne živá. O tom, že je živá, nás presvedčuje, povedzme, kontinentálny drift, čiže pohyb jednotlivých pevninských a oceanických dosiek, sopky, zemetrasenia, prípadne v poslednej dobe, čo sme zaznamenali, ničivé tsunami. To všetko je vlastne geológia. Kedysi som sa učil geológiu na základnej škole, neskôr na strednej škole, takže som veľmi dobre vedel, čo chcem študovať. Dnes na strednej škole sa geológia nevyučuje, na základnej len v rámci biológie. Keby som mal čarovnú paličku, by som doprial deckám, teda študentom aj na základnej škole, sa oboznámiť s geológiou, tvoriacou životné prostredie nás všetkých. Ako prírodovedec si vysoko cením ľudí, ktorí prírodu ochraňujú, či už živú, alebo neživú. Lebo ekonomické záujmy dneška začínajú natoľko prevládať, že možno po niekoľkých generáciách už v podstate stratíme aj tie posledné zvyšky neporušenej prírody okolo nás. Čo povedať na záver? Jedine toľko, naučte sa poznávať aj neživú prírodu, aby ste teda vedeli rozlíšiť pieskovec od žuly, aby ste vedeli, prečo a kde sú zemetrasenia, prečo a kde vybuchujú sopky, ako vlastne máme žiť na našej planéte.